Tak, nadišiel ten deň, kedy som mohol kúpiť Hellbloada, Ambassadora aj po modernizácii. Najprv začneme tohto ventilátora. Som dostal, hej, má to gumené lopatečky, hej, má to tam na potenciometer rýchlosti, hej, má to vypínačík, takže takýto ventilátorík, čo budem musieť opraviť, hej. Takže takýto ventilátorík retro som dostal, hej. Hej, sa to točí pekne, môžem si aj vyskúšať. Hej. Teraz to ide na plné a budeme uberať. Teraz najmenej. Čechoslovakia, hej. Takže takýto ventilátorik, pekný, malý. Som tam vyhrabal z krabice, hej. No a môžeme sa aj vrnúť na to hlavné. Ventilátor nikoho nezajíma, som ho tak zobral, hej. Takže môžeme si vrhnúť na to Hellbloada. A tu ho máme. Hej. Je tam metalogenitová výbojka, taká spálenejšia, lebo si povieme hneď prečo. Dostal som patku k tomu na radné plexi a môžete vrhnúť rovno aj sem, hej, za plexi, hej. Takže výbojka Tungsteram, hej, 250 rtuťka, hovno metalogenit. Spálená, hej. A neviem, ako oni zase vyrábali tí plexy, keď som tu serval už jednu nožičku. Hej, čo to je? Proste ten plastík, no tu ne, dobre. Tak to dáme na druhú stranu. Hej, a ideme tam našrubovať tú 250, že ak to bude vyzerať. Takže hneď som tu. Tak, som tam našruboval miesto tejto sračky. Hej, a vyzerá to peknejšie, hej. Pretože keď to zapne, ak to bude svietiť, ty kokos. Tento Hellbloadík jeden, hej. Takže tak, hej. Spadla mi táto zavlačovačka, ktorú tam asi aj nechám, pretože nevidím dôvod, prečo nie, hej. Takže tak, no, takže tak to vyzerá. Neviem, či to mám ešte posunúť aj tam, že napíšeme na tomto, hej. No, odkryjeme si to. Tak. No, je tam napísané RVL 250. Takže asi to má byť na to, neviem. Napíšte mi do komentárov, keď tak to spravím. A môžeme sa ich povedať na predradník, ktorý je fakt v špatnom stave, hej, proste nechápem, čo oni robili, hej. A teraz to nesmiem ani zapať, lebo toto je 250, takže budem dávať novú tlmivečku, hej. Ešte mi poviete, že či je to tlmivka dobrá, alebo je to špatné. Nechápem, na čo som dali 400 tlmivku, hej, už aspoň mám tlmivku, hej, ale nemám výbojku. Dali sem zapalovač, hej, toto všetko rozkúcham, ocko na novo, hej, nová kabeláž, toč od Strojino, hej, tu máme tlmivečku, tu na poistečku, tam kondík, to je český kont, hej, to je český kont, a už som vyhodil aj káble staré, hej, meď tam aj hliník, hej, a tu máme vlastne to zem, to som odpojil, to pripojíme potom tak, dobre. A tu nám máme na hento, hej. Takže ja to idem teda otočiť a ideme sa vrnúť na túto tu, čo to. Takže som zabudol natáčať, hej, takže som to tu takto vyčistil, hej. Ešte, aha. No je opálenina, hej. Možno. Vyčistil som plexi, hej, túto odrazil plochu. Je to krásne, hej. Ešte to suším, hej. Pred chvíľou som toho, hej. Tu nám máme napájanie, hej. Tam ďalší to je zem. Takže toto som umýval, to bol úplne od pavučín. Plexi som umýl, hej, prečo sa líga. A toto som umýval, tento hrb. Hej. A čakajte, ide vrtuľník. Ručník jeden. Záchranársky, no dneska je to horko. Preto robíme renováciu až takto, hej, po západe, hej. Takže, to je tak, môžem si dúkať tlmievku. Bolo to nahrané plexi, to mi dal pán k tomu, hej. Ventilátorik som ešte neopravil, ale ten opravím. No, mám tu ELT 400 tlmievku, hej. Taška kovadlo, takže keď dostaneme 400, hej, výbojku, tak proste budem mať už tlmievku, hej, takže to je paráda. Kont. A ešte poistka tu niekde bola.
tu je poistka. Takáto poistka v tom bola, hej. Takže takéto veci, hej. Túto milku my jen dám hore do skladu, to nepotrebujem. Už to tu mám nachystáno, hej. Konečne príde na ňu čas, ju umiestním, tu nám položenú, hej. Tu nám aj vetrám, lebo to bol úplne konec. To tam varili sa tí výbojky, tak toto vetrám. Hej, to je všetko vlastne, čo tam bolo. A mám tu aj prívoďák. Proti sa taký pekný. Hej. Takýto pekný prívoďačik som si dohnal. Z Malagy som si ukradol, však to je veľblod, hej, Malaga je proste šrot, hej. Takže tak. Takže môžeme si teda teda môžem ukázať moju tlmilku. Hej, to je od tiež pána, čo som tam bol kupovať. To je tiež zberateľ, hej, je to taký proste. Tu som toho šmirgolo trocha, hej. Ale to nevadí, to je hrdzavé, to je iba povrchová hrdza. Mám tu tlmivečku, hej, takže prirovnáme si ju tam. Ja tu mám taký bastel, hej. Ja som si tu trocha bastlil, čakajte. Že oni asi ak menili, alebo niečo robili, tak mu zabudli kľúč na tom lampe, tak to tam vyhnilo a keď to dali dole, tak im to vypadlo asi, hej. Takže môžem si to dotiahnuť tu na tému šrobovačikom. Čakajte, dám si asi aj statív, hej. Idem si po statív, hej. Takže môžem si to teda namontovať, hej, takže vyšrobujeme to, hej. Tak. Prvý šrobík máme, no ale je to iba na jeden šrobík, hej. Matku, teda podložku. A tak, už to mám utreté nainštalované a môžeme si to ešte prichytiť a znútra si to už potiahneme. Teda ako z predradníkovej časti. Do toho už sme pokročili takto. Ten bielý prívod, hen tam je 0. Som sa tu zapadl AEG celou, som už na to nevidel, hej. Takže ideme na ten káblik prívodný. To je hotovo zapojené, hej, začali liesť chrusty debilní. Takže zapojené na zasúku, hej. 0 všetko zemák som zapojil, hej. Takže tu naho máme toho ambasadorika, hej. A môžeš si teda povedať postupne, čo sú tam všetko, aké komponenty, hej. Takže prvé je toto plexi. Plexi je z Mijavy, z nejakej továrny tam vyrábali plexi na Mijave. Na tieto ambasadory, hej, takže krásne, nepoškrábané, hej. Takéto plexi z Mijavy, je to na 250 výbojku a 150, hej. Tu je to trocha prehnuté, neviem čo sa stalo, asi teplo. Vnútri je Tesla RBLX 250W, hej. Som hovoril, tu je aký znak po niečom, to neviem čo je, hej. Táto patka to je elektrosvíťacká, má tu na ten kábel, že ste vedeli krásne tu pretiahnuť kábel až hore. Hej, mám tam taký tento, čo včera bol, hej. Dáme si dneska aj testík, hej. Tu je to trocha už jeté, to asi neviem prečo, to asi nejako je to. Ale až dobré. Nečakal som, to bude taká proste nekvalita, ale je to kvalita dosť, hej. Takže to takto diera, hej, na kábel. Hej. Kábel je dobrý, dostatočne dlhý, hej. Tak to pichnite do zasúvečky a svietite. No, a môžeme sa ich zvrhnúť za túto krabicu, takže ja povolím ti to šroby a môžeš si to odekryť. Tu vyzerá ten výložník, hej, tu takto prišrutkované, hej. No povolené. Hej. Tu je štítek. Je to na SHC 100W, čož ako nechápem prečo také slabé. A tu je to nadstavené na 250, takže štítek tu je. Je to nitovaný štítek, hej, takže. A nie je jedno, či tam je štítek alebo není, hej, to je typ 4428. Je to na SHC, je to ortuť z toho, hej, teraz. Pretože mne sa viac páči, keď je proste tam tá baňatka, hej, v tom proste, že to biele, nie to tam priesvitne v tom, hej, takže tak, môžem si to teda otvoriť. Tak, mám to takto otočené, hej. Tlmivečka, hej, 250W. Profesionálne zapojenie. Hej, tu je prívod, tu je odvod, to je prívod, odvod, hej. Toto, profesionálne zapojenie. Hej, tu mám vydraté šroby skoro, hej, tu v týchto dieročkách. Teda v tej skôrkovnici, hej, to už také. Tu je uchytený na
na ten zapalovač, hej. Tu som dal zem, hej, zemka. Tu som takto krásne mi to vyšlo, hej, na tento tenučký drátiček. Hej, podajte sa, ako je krásne stlačený. Tu je 0 na tejto svorkovnici, hej. Tu je 0, to je všetko vlastne, že to je kondenzátor som sa nedával, lebo na čo? Hej, je to iba ako na okrasu. No a tlmivka je v stave takomto, hej. Toto je tu celé zhrdzavené, hej. Takže tu keby podpáčim, tak odpadne hrdza, hej. A to je podľa mňa iba povrchová hrdza, hej. Vnútri je podľa mňa dobré tá tlmivka. A pozrite sa dole. Tu som potreboval prichytiť tlmivečku, som si dal takto šrobík a tá tlmivka krásne drží, hej. Tu na hore by to vyšlo, hej. A tu na dole som dal takú väčšiu matku a drží to tam, no aby to proste sa neheklo. Takže to len zakrytovať a môžeme si dať štartík. Ináč tlmivka je zmeská, hej, pôvodne. To je tam iba dočasné, hej. A to je vlastne všetko, hej. A výbojka je ze zberáču. Tak, už tu máme nachystané wallboarda na štart. Hasneme si. Hej. Takže 3, 2, 1. Budeme to nechávať, hej, rozbiehať na úplne plné. Ja to nechám iba proste to. Jak sa to volá? Hej. Svieti. Nebudeme ho dávať úplne na plné, teda rozsvieťovať na plné. Tak už nám to aj ako to svieti. Hej. Ono to je, na videu to je zelené, ale v realite to je proste to. Není to zelené, hej, v realite to je proste RVLX. Už nám ako ide docela silno, hej. Takže takto to svieti pekne, hej. Všimate si okolné zvuky, hej. Všimate si iba vrumot tejto strojov. Ježiš, začal nejako mikroblikať. Asi to... No, začal to robiť nejaké mikrobliky, neviem teda, čo s tým je. Hej, je to... Ide iba normálnym okom, ale za chvíľku aj to zhasne, lebo už som to nechal trocha veľa rozsvietiť, takže ten kous sa si rozťahuje. Brumot menší, takže ide asi na plné už. Takže ja to teraz zhasnem, hej, tu mám vypínač. Takže 3, 2, 1. V tom cvaká to železo. Nie je to ani teplé. No tu na tašku, lebo tam skôr plexi. No tam cvaká to železo v tom, hej. Proste asi sa rozťahuje, hej. No proste tak cink, cink, proste. No neviem, či to bude asi normálne však. Jako tu na vnútri to nechcem úplne nechávať. Venku to je lepšie, lebo tam keď to na to buchne, tak je to pohoda. Takže to bolo asi celé video touto ambasadóriku. Hej. Ale teraz sa viac uvoľnilo teplo. Teplejšie. Takže to bolo asi celé video k tomuto ambasadóriku. Čau.